Startujeme, odchádzame. OK. Slnko svieti, nádrž je plná a cesta ma ťaha smerom na Kysuce. Dnešný cieľ je jasný. Skanzen Vychylovka, skvost ľudovej architektúry ukrytý v hlbokých lesoch. Čakajú ma krivolaké cestičky, vôňa ihličia a ikonická úvraťová železnica. Sadám na motorku, pridám plyn a vyrážam na dnešný výlet plný krásnych zážitkov z cesty po Slovensku. Skanzen Vychylovka, oficiálne múzeum Kysuckej dediny, predstavuje jeden z najspôsobilejších klenotov tradičnej slovenskej architektúry. Nachádza sa v romantickej doline Chmúra v katastri obce Nová Bystrica a ponúka návštevníkom neopakovateľný návrat do minulosti, kde sa zastavil čas a ožíva dávna história kysuckého ľudu. Začiatok prehliadky skanzenu Kysucká dedina. Za nami bol mlyn, pred nami je kostolík postavený v 17. storočí. Expozícia v prírode vznikla v roku 1974 s cieľom zachrániť vzácne pamiatky ľudovej architektúry z obcí Riečnica a Harvelka, ktoré boli zatopené pri výstavbe vodnej nádrže Nová Bystrica. Skanzen tvorí takmer 30 obytných, hospodárskych a sakrálnych stavieb. Medzi najvzácnejšie patrí drevená kaplnka Zborovna nad Bystricou či funkčný vodný mlyn. Všetky domy sú zriadené dobovým nábytkom a náhradím, čo verným spôsobom približuje ťažký, no čistý život pastierov a roľníkov na prelome 19. a 20. storočia.
Svetovým unikátom skanzenu je historická lesná úvraťová železnica. Ide o technickú pamiatku, ktorá v minulosti slúžila na zvoz dreva z ťažko dostupného horského terénu. Vďaka špeciálnemu systému úvratí prekonáva železnica veľké výškové rozdiely na krátkom úseku. Dnes ponúka návštevníkom zážitkovú jazdu vyhliadkovým vlakom po malebnej kisúckej prírode. Skanzen Vychylovka nie je len statickým múzeum, ale živým centrom kultúry. Počas sezóny tu prebiehajú mnohé tematické nedele, ukážky tradičných remesiel, folklórne vystúpenia, aj ochutnávky starodávnej kisúckej kuchyne. Vychylovka spája prírodnú krásu s bohatým dedičstvom našich predkov a zanecháva v každom návštevníkovi hlboký dojem.